očí, Pane, by som uvidel ťa. Dotkni sa mojich úst, aby som chválil Tvoje meno. Dotkni sa môjho srdca, Pane, obnovuj ma. Zošli svojho ducha, aby očistil ma. Zošli svojho ducha, aby očistil ma. Dotkni sa mojich očí, Pane, by som uvidel. Chcem byť dobrým otcom, chcem byť dobrým zasveteným, chcem byť dobrým bohoslovcom, kňazom, chcem. Toto tvoje chce ma zaujíma. Ty meníš program, kamaráde. Jak sa mení program? Na kolena. Plakni. Plakni. Ty frajer jeden, plakni. Pokor sa pred Bohom. Nemusí vonkajšívkom, vnútorný. Pokor sa pred... Kedy je to plakne pred Ježišom? Keď priznám vinu. Tu ráno si na kolenách. Na kolenách zrazený človek je najsilnejší. Prečo? Tu ráno sa spája s Ježišom. Ak te niečo pokorí, poníži, potupí a si na kolenách, vtedy si najsilnejší. Spájaš sa s Ježišom, neboj sa. Priznaj vinu. Tu ráno ide Boh do tvojho srdca, do tvojho života. A on môže konať. Doteraz nemohol konať, nie preto, že by mal málo síl, málo chcenia. Pretože Boh je láska, rešpektuje tvoju slobodu, preto nemohol konať. Koľko rokov Boh nemohol konať v tvojom živote? Lebo ty si nechcel, ty si nechcela. Musíš mu povedať chcem. Chcem, môj Bože. Bojím sa, neviem, jak to urobím, ale chcem, môj Bože. Môj Bože, chcem. Môj Bože, veľmi chcem. Tá tvoja túžba, možno celý život nebol taký čistý. No, nežil som čisto, nežila som čisto. Ale moja túžba je čistá, jak slovo, môj Bože. Ja vidím. A preto si povedal. Poď, neboj. Na tú chvíľku som čakal, keď mi konečne otvára dvere. Ten kľúčik, ten dvere, čo sa volá pokora. Konečne ma voláš. Konečne ja tvoj Boh môžem konať. Pani inžinierka, pani doktorka, aká som pani. Konečne môžem konať. Konečne ja tvoj Boh, tvrdý chlap a frajer, majster sveta. Konečne môžem konať v tvojom živote. Ja tvoj Boh, ja mám záujem o tvoju dušu, o tvoju ubohú dušu. Preto som tu štoknul toho farára, aby ti tu tak jasne povedal. Ja ťa milujem a mám ťa rád. Ja tvoj Boh, ako keby si bola sama, ako keby si bol sám v celom vesmíre. Ja tvoj Boh ťa milujem, mám o teba záujem. Preto som ťa tu dneska štopnul, aby si to počula na vlastné uši. A keď som veľký hriešnik, veľká hriešnica, tým viac ťa Boh miluje. Čože? Čím si väčší hriešnik, tým viac ťa Boh. Čože? Čím si väčší hriešnik, tým viac ťa Boh miluje. Matka, ktorá má 5 detí, a to jedno detsko je najviac chore. Nože mi povedz, ktorému decku sa bude najviac venovať. Presne tomu 5. To ty si to chore dieťa. Boh ti to oslal farára, aby ti to povedal. Ja ti chcem pomôcť, neskúčku na vody. Ja tvoj Boh chcem, veľmi dlho konať. Pozri ma do svojho úbohého srdca. Nepotrebujem tvoje výkony. Potrebujem, aby si mi dovolil konať. A ja tvoj Boh už budem konať. Ale urob to úprimne. Po tejto prednáške, po tomto dni so svojou družkou sadneme i dajme tu poriadok. Dajme tu dajko. S tým smerníkom dajak, jak s tým? Čo s tým? Predošla pani starostka, nie Pán Boh odpustí. Toľko zlá mi narobila. Toľko strašne veľa zlá. Strašne veľa zlá. Súdok ma vlačí všetko. A príde markíza, pán farár, a máte rád pani starostku? Ja kapol som tak zalapal. Keď poviem, mám ju rád, mám. A keď poviem, nemám ju rád, Pane Bože, koľký ja to pletím. Bože, prosím, daj tu Boh, čo mám povedať? Učím sa ju mať rád. Mohli by ste to vysvetliť? Áno, som v Ježišovej škole. Akej škole, pán farár? Ježišovej škole lásky. A čo sa tam učíte? Z názvu, pani redaktorka, láske. A ako to vyzerá s vašim učivom? No tak, viete, zatiaľ ma z tej školy nevyhodili, ani som dobrovoľne neodišiel, ale priznám sa, že niekoľko rokov opakujem ročne. Vy ste
sa tak smial. Oj, dobre si povedal, dobre si. Vidíš? A ten farár sa trápne snaží. A 24 rokov a nevie to poukladať. Ten farár má taký problém presne, jak ty. Vieš to, neviem, jak by som to rád poukladal, že by som vedel už takú nedať. A neviem to zrobiť. Našťastie, aj pokus sa počíta. V tom pokuse Boh vidí tvoj software, program. A vtedy on môže konať, lebo ty máš software dobrý. Dve prekážky. Nechcem sa pustiť v hriechu a nechcem sa zmieriť. Ak chceš a nevieš, je to v poriadku. Ty máš program dobrý. Prečo tebe? Nič nečisté do neba nevôjde. A nič nelaskavé do neba nevôjde. Preto nemôžeš vojsť do neba. Hej. Ak sa chceš pustiť v hriechu, ale nevieš, ak sa chceš zmieriť, ale nevieš, si sympatiačka. Poserá, ale sympatiačka. A tá tvoja bieda len tak priťahuje to Božie milosrdenstvo. Konečne si môj. Ja, tvoj Boh, môžem konečne konať. Neboj sa nič. Keď si neprišla ku mne cestou svätej Teresky Ježiškovej, nepláč. Iba aj z druhej strany cestou Márie Magdaleny. Ja, tvoj Boh, chcem plán. Ja som taký pedagóg, že keď si neprišla tu, plán A, ja rýchlo urobím plán B. Iba aj tu. Tomu istému Bohu. Vieš, aká budeš milosrdná k tým, ktorí sa v živote šmýknú? A prečo? Lebo sama si odhýbla z Božieho milosrdenstva. Boh ti odpustil. Ty len tak neodsúdiš slobodnú mamičku, alebo ja neviem koho. Prečo? Sama poznáš svoje slabosti, svoje hriechy. Neodpíš. Ty budeš vynikajúca apoštolka, apoštol. Vynikajúca. Augustín. Svätý Augustín. Boh je ten, ktorý si predstavte, dokáže ešte aj zo zla vynikať dobre. To je Boh. To je perfektný. Svätý Augustín. Viete dobre, všetky hriechy mám okrem vraždy. Si vyfarbi svoje hriechy. To všetko dal Augustín. Všetky. Všetky hriechy. Keď sa stal biskupom, bol špičkový biskup. Hovorí, pán biskup, no, prostitútky, alkoholici. Ja viem. Ja som tiež bol alkoholika s prostitútkou, som 14 rokov žil. Mal som nemanželské dieťa. Tak treba na ne. Pán biskup, Ariáni. Aj tam som bol. Tu majú slavinku. Pán biskup, Manichejci. Aj tam som bol. Tu majú slavinku. Vidíš? Tvoje chyby. Ba ešte aj tvoje hriechy. Pán Boh skrúti na dobre, ak máš dobrý úmysel. Ak máš dobrý úmysel. Buď si dobrý úmysel. Nezajtra. Nevieš, či budeš žiť. Teraz, hneď. Teraz to povedz. O chvíľke ticha. Môže byť velikánsky zázrak v tvojej duši. Môj Bože, chcem. Ja, môj Bože, chcem, aby si vošiel do môjho života. Prosím ťa, môj Bože, príď. Som sama bieda. Obielený hrob. Navonok mám svoju dôstojnosť, postavenú, ale ak to ešte nazveš, môže mi to povedať. To všetko je obielený hrob. Zvonku krásny, bielý a vnútri plný hnilobí. To je môj stav mojej duše, môj Ježišu. To je stav mojej duše. Ja tu mám určitú postavenie, určitú, ako neviem, hodnosť určité, mám tu slovo. Ale pre Tebou, Bože, ja som ten obielený hrob. Zvonku všetko v poriadku, ale vnútri plný hnilobí. O mne dneska Pára rozpráva. Ja, môj Bože, ťa prosím, príď. Môžeš, Bože, zrobiť aj taký zázrak so mnou, keď som taká hnilová. Môžem. Prečítaj si Evanjelium o Lazarovi. Už zapáchal, smrdel. Skresil som. To isté správne s tebou. Neboj sa. Ja to viem zrobiť. Ja tvoj Boh viem. Ja ty musíš chcieť. Musíš mi dovoliť. Dovol mi konať. Dovol mi konať. 12 a si necháme trošku prestávku, aby som vás neustral. Dobre, tak. Koľko budeme mať teraz prestávku? Než ide uzdravenie, predtým ide odpustenie. Pred odpustením ľútosť, pred ľútosťou pokánie. Čo je pokánie? Opravať to, čo som pokazil. A kedy začnem opravať, čo som pokazil? V pokore priznám, že som niečo pokazil. Otočiť naopak. Kde začíname? V pokore. Som alkoholik. Môj Bože, pomôž mi. Ak ty to priznáš, som gambler, som narkoman. Môj Bože, sa reším s každou ženou. Keď nemôžem fyzicky, tak aspoň myšlienka. Môj Bože, ukradnem všetko, čo není prisvarané. A čo je prisvarané z Flex-kov. Môj Bože, som zlodej, som gambler. Nevadí. Ak priznáš vinu,
tú ráno s tebou kráča Boh. Pokorný človek prizná vinu, to je začiatok. Najprv prizná. Hej. Potom oprava, čo som pokazil. Čo je pokánie? Oprava to, čo som pokazil. Aspoň ducha pokáňa. Ako môžem opraviť, čo som pokazil, pán farár, keď som zavraždil svoju ženu? Mal som chlapa, ktorý v kapličke ma zavolali, poď farár. Hovorí, pozri, čo on plače. A v kapličke hovorí, prišiel som, Jaro, čo ti je, sadni si. Farár, ja už nechcem hrešiť. Boh ťa počul pri prvom zvolaní. Dobre, ale ja som zavraždil svoju ženu. Ja viem. Boh ťa pri prvom zvolaní. No ale jak môžem opraviť, čo som pokazil? Ja ju už neuživím. Ak máš ducha pokánia, Boh ti zaráta tak, ako keby si sa opravil. Čo je duch pokánia? Zvykne používať ten príklad. Chlapci sa šalia a otec má krásnu historickú vázu na stole. A ty, jak sa šalia, pív rozbije tú vázu. Otec berie remen, no počkaj, ja ti dám, no počkaj. A ten syn tam tlačí pri stole a zoberie sliny a lepí tie štepky. To nepomôže, sliny nepomôžu. Ale otec vidí, ty on to myslí vážne. Dobre, nechaj tú vázu, kúpim druhú vázu a tá druhá váza je oveľa krajšia a vzácnejšia. Prečo? Je ozdobená o synovo pokánie a je ozdobená o otcovo milosrdenstvo. Oveľa krajšia je tá druhá. Ten tvoj pokus. Boh zaráta tak, ako keby si mal novú vázu a krajšiu. Krajšie ešte vzťah. Vidíš? Trápny pokus. Nejde. Ale robím niečo. Nielen plačem. Pokúšam sa. Robím niečo. Vidíš? Máš ducha pokánia a Boh ti zaráta tak, ako keby si sa opravil. Príde druhý syn, rozbije vázu. Príde otec, kto to rozbije? Ja. A pozri ešte aj druhú. Otec vyťahne remeň, nenaloží mu nespravodlivo. Naloží mu spravodlivo. Tu máš za prvú vázu na zadok, tu máš za druhú vázu, tu máš za 5 z matematiky, za 4 z diktátu, tu máš za to, že si matke papuloval a učiteľku si zlosti. Spravodlivo mu naloží. Vidíš? Ak máš ducha pokáňa, stačí duch pokáňa a Boh ti zaráta, ako keby si sa opravil, Jaro. Ja viem, že ženu skriesiť nemôžeš, ale ak máš ducha pokáňa, ako keby si ju skriesil. Chodil som do väznice a v Leopoldove sú takí najťažší väzni, tam na zamočku 8 bolo na doživote a prišiel taký kapitán, sa smial, a pán farár, na čo vy tu chodíte? Čo vy opravíte? Čo tu vy môžete s nimi zrobiť? Však sú za mrežami. A tí chlapi sa držali mreži a pozerali cez mreže na mňa. A hovorím, pán kapitán, on hovorí, takí lotri. A hovorím, lotri sme všetci. Čo? Len lotri, ktorí ľutujeme a lotri, ktorí neľutujeme. Hovorím, čože? Keď pán Ježiš zomieral, z ľavej strany bol jeden lotor, z pravej druhý. Ten zľava neľutoval, ten správa ľutoval. Hej, čo to znamená? Hej, to znamená, ich tiež držali klince, hej, týchto držia železné mreže. Ale pretože ten vpravo mal ducha pokánia, tak Boh opravil aj to, čo sa stalo neopraviteľné. Vidíš? Jeho držali železné klince a tam ich držia železné mreže. A ja neviem, ktorý z týchto chlapcov sú lotri vľavo a lotri vpravo a preto som kvôli ním prišiel. Všetci väzni plakali. Všetci, a kapitán sa zahambil. Hej? Prosím pekne, ak máš ducha pokánia, ten lotor nemohol zojsť dolu. Tesne predtým zabili matku s dieťaťom. To bola lúpežná vražda. Preto ich dali na kríž. Matka s deťmi išla, oni ju zavraždili. Preto išli na kríž. Ale prosím, ten vpravo robil pokánie, mal ducha pokánia, Boh mu zarátal, ako keby pokánie robil, ako keby skriesil tú ženu a deti. Ako keby. Lebo mal ducha pokánia. Svetosť nie je otázka času, svetosť je otázka vôle. Za pár minút bol ten vpravo svetý. Jak to vieme? No do neba nič nesvete nevojde. A Ježiš mu povedal, ešte dnes budeš so mnou v raji. To znamená, musel sa stať svetým tam na kríži. Vieš? Logicky, hej? Musel sa tam stať. Čiže za pár minút stačí na to, aby si bol svetým svetom. Keď chceš. Boh chce. Čiže prosím pekne, oprávať to, čo som pokazal.
to je pokánie. Ak opravíš, čo si pokazil, ak máš ducha, aj nemotorne, keď to zrobíš, jak ten syn s tou vázou. Boh chce zadať, ako keby si vázu zlepil. Ako keby si toho, čo si zabil, ako keby si ho striesol. Teraz máš právo na ľutosť. Prídem za manželkou, odpusť moja žena, že som pil a že som ti tak ubližil. Tá ľutosť je potom naozajstná, lebo naozajstné pokánie a naozajstná pokora. Pokora, pokánie, ľutosť, hej. Teraz máš právo prosiť o odpustenie. Odpusť mi, žena moja. Odpúšťam a nasleduje uzdravenie. Vidíš? Ty chceš uzdravenie, ale tie 4 prvky nechceš. Nefunguje. Rohypnodiazepam to nespraví. Ani vkladanie rúk. Začíname od pokory. Pokore priznaj svoj hriech. Urob pokánie. Urob, čo sa urobiť dá. Urob, čo sa urobiť dá. Aj keď slinami štepky zliepam, ale ich zliepam. Urob, čo sa urobiť dá. Oprav sa. Oprav sa a prosím pekne, Pán Boh ti dá tú milosť. Hej? A prosím, potom je tvoja ľutosť naozajstná, potom je tvoje odpustenie naozajstné a nasleduje uzdravenie. Opravuj tak, jak sa opraviť dá. Neviem, či som tu minule nespomínal, neviem, kde som čo povedal, možno taktoré veci opakujem, bo ja neviem, kde som čo povedal. Hej, ma volajú, ja neviem, hej. Možno som vám spomínal o ten štarter, hovoril som to tu vtedy. Hej. Ale teraz sú tu na iných, televolej to je 5%. Hej, no My tak, sme zvedaví o štarteri. prosím? My sme zvedaví na ten štarter. No, robili sme boj, ja som chodil nakedy na poľnohospodárskú školu do Nitry. Z gymnázia som išiel za mechanizátora. Končiť som škola a nevedel som, kamarát sa pýta, kde ideš do školy? Ja neviem. A moja stará mama hovorí, jakže nevieš? Kúkam na babku. A asi viem. A tak kde idem do školy? Babka, kde to idem do školy? Ide do Nitry za mechanizátora. No, idem do Nitry za mechanizátora. Asi myslím, nech má babka radosť. Ja som pošiel tam, som nevedel, kde mám ísť. Neľutujem. Stretol som sa s kňazom, ktorý ma tak dovedol ku sviatostiam, ku všetkom. Parádne. Neľutujem. Ja som tam mal akoby malý seminár. Hej? No a prosím pekne, no a čo som to chcel povedať teraz? O čom sme hovorili? Hej, boli sme. Som mieli spať, a vtedy mi pamäť trošku vynechala. Som o jednej išiel spať a o po 4. som stával. A boli sme na praxi a teraz sme v Zetorke boli, hej, na praxi. A teraz si predstavte, mali sme ranné smeny, poobedňajšie a nočné. No a teraz, ja som mal takú starú Octaviu. Prvé auto som mal takú Tatrovku za 100 korún. Tu bola taká iba nádrž, ktorá som mal, hej, teraz sedadla z autobusu, hej, a takého farára. A ten farár potom sa smial, nemusíš mi ani vôbec vrátiť. Hej. A som napísal domov, idem kúpiť auto. Nikto nič nepíše, nikto nič. V stredu som kúpil auto a štvrtok prišlo od mami, opovaž sa. Podali sme to modrý blesk. Nie, že by to bolo rýchle jak blesk, ale strieľalo jak blesk. Teraz pristavil som ku stromu pri internáte, prečo? Dvere sa nedali zamykať. Viete, že som ku stromu a z druhej strany som sa len robil, že zamykam. To sa nedalo zamykať. Kamarát ma budí, heba, Maro, stávaj, hovorím, čo je? Šrám od kola auta, som sa obliekol, čo je? Ale vieš čo, nie, spí, pukol. A čo to bolo? Asi hrdza ho žerie. A som zabukol jedné dvere, druhé sa otvorili, druhé som zabukol, tie sa otvorili. No a potom som zabukli, podrž tie dvere, držal, obidve sa otvorili. Študentov som nabral kopec a sme sa vozili tam, hej. Policajti nás stopli, raz sme boli 7 alebo 8 v aute. Si som konec. Policajti, no vystúpte si, vlastne. A koľko si to ačeš? Pán šofér, dajte mi občiansky, vodický, to bude posledné, čo ti dám, ja už no a on hovorí, pán policajt, pozrite sa. No práve, že vidí, pozrite lepšie. A čo? Pozrite, aká chudoba v tom aute. Mali by ste to srdce pokutu. Zasmial sa, zmiznite mi z očí. Ďakujem, pán policajt. Pánečko, jak som mazal stade. Vidíte, išli sme dolu do Novámy, kamarát ten mi hovorí, vieš čo, nefungujú brzdy. Ja som len takú bandažovú dal, nebrzd, Mároš. On nejaká, dolu 5 cm snehu nasnežilo, ešte sme spolužiačky nabrali.
Myslím si, no nazdar. Tak sme otvorili dvere a s nohami sme brzdili. No a to bolo športové auto, také športové, že ja som si ho dokázal sám roztlačiť. Hodil som dvojku na benzínke, keď auto stálo, zapol som kľúčik, stlačil som spojku s ľavou rukou a s pravou trošku plynu. Roztlačil som to auto, mal som dobrú kondičku, pridal som s pravou rukou, auto ma predbehol, ja som ho dobehol, naskočil. Benzínárka vyšla, hovorí, táto som ešte nevidela. A ten chlapci videli, že mi chýba štarter. A boli sme na praxi v Brne a ten môj kamarát, ktorý sa vyhlasoval za komunistu, ateistu a ja neviem čo všetko. A on, si predstavte, ten kamarát ukradol zo zetorky štarter. A ja štarter som na spamäť poznal, keby ste mi z oktávky ukázali štarter alebo z vetresky toho, furt to toľkokrát som mal vymontované, čo som furt robil, špinavý od oleja. A on naraz príde z nočnej služby a on, komunista, neveriaci, nesie mi štarter. Jak babetko donesol, otvoril dvere a ja kúkam, štarter. Kúkam, jak na Octaviu, skade to máš. Nepýtaj sa skade. Čo? A to je dôležité skade. No jasne. Keď si ho ukradol, nechcem. Všetci sa postavili, Maroš, ty si normálny? Však štarter potrebuješ, no jasne. A prečo nechceš? Je ukradnutý. To je také dôležité. Áno. Ty, komunista, uvedomili, ateista, a ty si ukradol pre mňa štarter. Maroš, drž hubu, potrebuješ štarter, tu máš. Hej. No a teraz si predstavte, čo sa stalo. Takže to tí chlapci, čo boli veriaci, už po steli ležal, keď som, Maroš, vieš čo, kradnúť sa nesmie, ja som tiež veriaci, ale tak keď už ho ukradol, teraz jak pôjde nás? No to tak ukúšali, hovorím, nie, hovorím, no a tak čo, hovorím, nezoberiem, len preto, že je ukradnutý, len preto. Hovorím, tak ho dám do sprchy, do umývárky, ak si to rozmyslíš, potom si ho môžeš zobrať. A jak si ho na upratovačka, na mechanickú metru, tak to ešte povedal. Ja som si to už rozmyslel, že nie. No a teraz si predstavte, ja som na celú kauzu zabudol, všetko som, už sme skončili školu, keď sa stali inžiniermi, odišli sme do praxe a naraz, kde si som bol v nejakom meste, už neviem, v jakom som slúžil omšu, a jedna pani tak sa pritlačila ku mne, pán farár, plakala. Ďakujem vám. Za čo? Za môjho brata. A čo sa stalo? Pán farár, môj brat, bol vašim spolužiakom, meno, povedal meno. Pozdravte ho, to je môj spolužiak, bol. Čože? On zomrel. Zomrel? Tú ráno, keď počujem o smrti, niekoho sa pomodlím za ňou. Keď vidím kríž kolo cesty, sviečku, hneď sa pomodlím. Možno toto jedno, sláva Otcu, alebo zdravosť Maria, chyba tomu, aby sa dostal do neba. Hneď sa pomodlím. Hneď. Som sa pomodlil, ale čo mu bolo? Leukémiu. A za čo mi ďakujete? Tesne predtým, než zomrel, vás spomínal. On ma spomínal? A čo hovoril? On hovoril o štarteri. A štarter. Áno, štarter, áno. A čo hovoril? Sestra, predstav si, on nechcel ten štarter zobrať, lebo bol ukradnutý. Povedal, keď budeme zomierať, aj špendlík, ktorý sme ukradli, nás bude páliť. On, komunista, ateista, čo sa vyhlasoval, sestra mu farára nechcel a on hovoril o štarteri, hovoril, sestra, on ten štarter nechcel, všetci sme ho vysmiali. Sestra, aj veriaci ho vysmievali. Sestra, on ten štarter nevzal. Sestra, zavolaj farára. On sa vyspovedal a zomrel. Predstav si, že by som ten štarter vzal. Vidíš? Hriech v jednotnom čísle, to je slovníku. Vždycky množné. Furt to tam, ten dopad je taký. Dávaj pozor, čo ty robíš. Dávaj pozor, čo ty robíš. Prosím, ak aj spáchaš hriech ako otec, matka, priznaj vinu. Pred Bohom priznaj vinu. Prosím, môj Bože, odpusť mi, môj Bože. Boh miluje slabých ľudí. Nemáš taký hriech, že by ti ho Pán Boh nemohol odpustiť. Stav so so mnou. Možno som vám tu vtedy rozprával o tom, sme na izbe bývali, nás bývalo 21 chlapov, som hovoril, smrad je malo slovo. Smrad, izba 5x6, 5x5 už neviem, taká izba, hej. A smradu, dám vám radu, keď spíte, ja som spal celkom hore, na tej trojposchodovej posteli.
Keď ideš doľava, smrdí. Keď ideš doprava, tiež smrdí. Keď zostaneš v prostriedku, tu tak zvonovito obchádza. A keď máš zmysel pre humor a s ústami, tak sa to dá. Dá sa to. Ja v noci som chodil po polnoci do izby, vždycky som dal požehnanie tým mojim chlapcom. V peci pukalo, chlapci pukali. Nadýchol som sa z hlboka 2-3 razy a už som bol v extáze. Prosím, v našej izba, keď som ráno otvoril dvere a hovoril, že vždycky to 5 minút vydychovalo. Keď sme robili strechu, staroška nám nechcela dovoliť, vtedy nás dali do protizákonnej polohy a všetko. A nakoniec nám dovolili, a nedovolili, ale sme ich trošku dotlačili, prišli zo životného prostredia. A teraz ja som zamkol dvere, zamkol som. Čo robíte? Zamkol som vás. Zavoláme políciu. Výborne. My naozaj zavoláme políciu. Výborne, ak vy zavoláte, ja zavolám. A prečo? Vy mi nedovolíte túto strechu burať, je staticky narušená. Tu je statický posudok, tu sú fotografie. A vy teraz tu napíšete, vaša komisia, tu máte písací stroj, napíšte, že tá strecha nespadne. Prečo? Keď tej zimy tá strecha spadne a dačo sa stane, vás zoberiem na zodpovednosť. Píšte sa tam. A oni teraz nevedeli, čo majú robiť. Čože? No ja tvrdím, že spadne tá strecha. Je staticky narušená. Vy hovoríte, že nespadne, tak prosím, ja vás ináč nepustím. A zavolajte políciu, všeobecné ohrozenie. Pánečku, teraz nevedeli čo. Vy ste, ale vy máte ale spôsoby. Jaké? Vy ohrozujete našich ľudí, napísali mi, že dovolujú, hej? Takto sme robili v zime, dali sme dolu, už cichrav takto v novembri bolo, dali sme dolu strechu, my sme nemali kde spať, my sme ďalej v tých izbách spali. Viete si predstaviť, v novembri sme trojposchodová posteľ, ja som sa do nebička pozrel na hviezdičku. Zima, a chlapi hovorí, farár, konečne máme čerstvý vzduch. Konečne čerstvý vzduch, no takže vidíte, ten dopad potom, hej, no a teraz hovorím o práve to, čo som pokázal. Hej, koľko razy spovedám, a veľa spovedám, veľmi veľa spovedám, hoci kde, v Tatrovke, v lese, hoci kde, kde tých chlapov napadne, kde takoho tak spovedám, sadnem a spovedám. Veľa, ľudí zvonku veľa, vždycky prídu, spovedám, hej. To je tá najvnútornejšia časť kňazstva, spovedám. A keď nemôžem teraz, tak odložím maličko a poviem termín vtedy. Nepoviem, že nie, a poviem, prosím vás, keď môžete chvíľku, pomôžem, počkajte kúsok tu, potom. Odložím, ale spovedám, hej. No a teraz si predstavte, keď som hovoril, že spovedám, keď cez Vianoce, alebo tak, alebo na Veľkú noc, ešte na Zelený štvrtok, Bielu sobotu, furt spovedáte potom doma ešte, potom na fare ešte do tej jednej, alebo do pol druhej, a teraz si vyšťavení u nás 4 hriechy. Áno. Ja som farár, ja za 4 hodiny zrobím viac hriechov. Prosím, pán farár, ideme ešte raz? Prosím? No tak ideme. Ja budem hovoriť. Dobre. A ja idem podľa desatora. Pum, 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 to už s papcami som naučený, tak ja bombarder. Pum, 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 kobercovo. Pum, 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 pum. Áno, nie, áno, nie, áno, nie, áno, nie, áno, nie. Vaša pani, áno, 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 áno. Jaká som ja hriešnica, a? Ste opravdivo pokorná. Prečo? Priznávate vinu. Pán farár, koľko hriechov? A zo 4 urobíme 44. Pán farár, horší prípad, keď tá pani povie, ja poviem hriech. Nie. Ale ma podvihuje. Páni moji, ja už nevládzem, ja idem do, ona, nie. Vtedy som prísny, vtedy čierka letajú zo spovedanice. A vtedy na mňa urazene pozerajú. To nič, aj puknú so zverami, nevadí. Nechce sa spovedať, tak sa budeš modliť. Viete, že nech sa pomodliť? Áno, tak sa pomodliť. Vtedy som prísny. Ale prosím pekne, jak je takto, že sa spovedá kňaz, skúsený kňaz, spovedník, dve tvoje vety a hneď viem, či má pyšného človeka alebo pokorného. Pyšný človek nemá žiadne hriechy. Nič. Pokorný človeče, ten má spustu hriechov. To sú sympatiáci. Prichádzajú ľudia teraz, tlačenka, teraz na spoveď, to, a vošla taká, keby som
Devčinka také, keď som robil, naraz padne. Ja už len tak opatrne. Aj tak mi odpadla z povedelnice. Ešte keď odpadla a vypadla cez tie dvere, tí ľudia strpli naraz do druhého radu. A potom nakoniec ona sa prebrala a prišla, ja chcem k tomu farárovi a zase ku mne. Tak zase tá rada ku mne. Nejaké si aj zašiel všeličo, hej, ale prosím pekne. Na konci sveta, alebo na poslednom súde, budeme mať dve možnosti. Ako vojsť do večnosti. Dve brány sú. Božia spravodlivosť a Božie milosrdenstvo. Cez Božiu spravodlivosť neprejde nikto z nás, ani my farári. No reálne sestričky by trošku, ale... Len trošku. Všetci potrebujeme cez Božie milosrdenstvo. Cez takú bránu budeš musieť prejsť, i ako teraz ty bránu používaš. Jak sa ty modlíš Otče náš? Dávaj pozor. Nechceš odpustiť takomu, kto ti ublížil. Dávaj pozor, jak sa modlíš Otče náš. Preložím ti to do ľudovej reči. Nechceš takomu odpustiť. Neodpust mi, môj Bože, bo ja jemu neodpustím. Jej neodpustím. Preložený Otče náš. Odpust mi, môj Bože, veľmi vážne ťa prosím, lebo ja odpustím jej. Veľmi vážne. Čo sa modlíš? Keď nechceš čo len jednému odpustiť, ty, buď ticho, chceš Otče náš. Buď ticho, chceš Otče náš, lebo uvidíš, čo to bude.
neodpust mi Bože, bo ja nechcem jej odpustiť. Alebo naopak, odpust mi môj Bože, bo ja sa aspoň pokúsim odpustiť. No to už je lepšie. Pokúsim. 3 druhy máme nepriateľov. 3. Vymyslení, to sú jak... Viete, pán farár, ona je taká nesympatická. Patrí do našej komunity slovenskej, ale taká nesympatická. A ty tak ešte aj deti učíš. To je taká rodina nesympatická. Ale si ty tu. Milovu zbytočne máš, bo nesympatická si. Ale si ty tu. Máš vymysleného nepriateľa, ona už dávno zmenila, už dávno ani to není pravda. Ty furt kričíš nesympatická. Druhé, máš nepriateľov takých, ktorí si to zaslúžia, alebo nezaslúžia. Ty svojou pichou a svojim liekom si vyvolal nepriateľstvo. Ubližil si mu. A on sa za to na teba hneval. Tretie, máš nepriateľov, ako za čo nemôžeš. Hneva sa na mňa a ja to neviem zmeniť. Ja neviem, prečo sa na mňa hneva. On sa hneva na mňa, neviem s tým nič spraviť. Všetky 3 druhy nepriateľov treba zlikvidovať. Jak najlepšie zlikviduješ nepriateľa? Tak, že sa stane tvojim priateľom. A jak sa stane tvojim priateľom? Máš 3 možnosti. Dobrý skutok milosrdenstva. Ku nej? Nikdy. Jo, dobre. Tak poďme nižšie. Ku nej dobré slovo. Ku nej? Ja sa jej nikdy ani nepozdravím. Dobre, poďme ešte nižšie. Tak sa za ňu budeš modliť. Za ňu nikdy. Nie? Staň a von z kapličky. Von z kapličky. Nezaslúži slovo kresťan. Ak si nič nechce zrobiť, vydaj sa a von z kapličky. A sa rozhodne s tým dať čo spraviť, začni od toho spodnej hranice. Modlitba, to ťa dovedie milosrdná modlitba za ňo, milosrdnému slovu, príhovoru a nakoniec milosrdnému skutku. Ľuďom, ktorí ti ubližili. Nedávno som bol v Trnave a som spomínal z mladosti, myslím, že ma to poznačilo. Nepovedal som vtedy, o koho ide, lebo ten dotyčný je dodnes umrel. Nepovedal som to. Neupresnil som ho. Boli sme vtedy na základnej škole. A bolo to cez prestávku. Sme boli osmáci alebo deviatáci, takí puberťáci. No tak sme sa tak šaleli. Jeden druhého štúkal, bum, čeličo, tak. Jak sme sa chceli. Tak, len tak cez prestávku. Sedeli sme na lavičke. A tak jeden do druhého vrtal. A naraz behol medzi nás istý pán. A ten ma vytiahol z lavičky a poriadne ma vyfľaskal. Ale tak, že tekla krev. Tak ma dobil. Pif, hlava, nehlava, pif. Som nevedel, čo sa deje. Ja som myslel, že snívam. Tak ma zmlátil. Utrel som krv, ale neplakal som. Otec bol taký dosť tvrdiac, tak po ňom som sa snažil tak vydržať. Neplakal som. Utrel som si krv, ale som sa opýtal, Ujo, za čo to bolo? Ty soplož jeden, ty na mňa hrešiť a preklínať nebudeš. Čo si ty myslíš o sebe? Vtedy som sa rozplakal. Nie vtedy, keď mi poranil telo, ale keď mi poranil dušu. On mi silno poranil dušu. Vtedy som sa rozplakal, som povedal, Ujo, ja som nikdy v živote nezahrešil. Neže na vás. Ja som nikdy v živote nezahrešil. Pýtajte sa učiteľov, pýtajte sa mojich spolužiakov. Vtedy už som reval tak, že už som to nedel udržať. Poranil mi tak dušu, čo telo, to nič, krv rýchlo zaspala. Tak dušu, že som mal potom, nevedel som sa spamätať. Si myslím, poviem to otcovi, môj otec ho zrovna zo zemou. A tak som pomaličky išiel domov. Áno, zjednám spravodlivo, však to tak, ako nespravodlivo. Potom som vychladnul kus. A tak už tých probu som dal ku otcovi, či pozná toho pána, tak ďalej. Hej, poznám, však som mu pomohol. A dokonca. A tak som mal na jazyku to povedať. Tak si, však to je spravodlivé, tak ja poviem. Neviem, čo ma to zadržalo. Spolknul som to. Po rokoch sa karta otočila. Ten dotyčný prišiel ku mne na faru s
prosbu o pomoc. I ja som myslel, že spadnem. Páni moji, karta sa otočila. Ten dotyčný je u mňa a ja som jeho šéf. Tak sa karta otočila. Keby som vtedy konal len spravodlivo, tak dneska by som mu zabuchnul dvere. Nepodskakuj ty hneď ku tomu, kto ti ublížil. Len spravodlivo. Kto vie, komu zabuchneš dvere? Jak vyhráš nad svojim bratom, nad svojou sestrou, ale bez lásky. Áno, slovný súboj si vyhral, ale stratil si sestru, brata. Stratila si. Nevyhrávaj bez lásky. Buď ticho. Strp dačo. Snad najvyšší stupeň skúšky nášho kresťanstva je láska k nepriateľom, k tým, čo ti ubližili. Skús to. Skús to. Pokus sa o to. Trápny pokus. Umelé, trápne. Boh povie sveté. Sveté. Ubližil mi manžel. Ale vieš, ja, Fára, keby si ti vedel. A svokra, jak mi ubližila. No, ktorá svokra mi ubližila? Prosím. No, prosím, tak ako... Dobre, ale nech už je akokoľvek. Ten tvoj pokus je milý Bohu. Dobre? Dnesko som šiel do seminára a ten predstavený, nebudem ho menovať, lebo tiež ešte žije, hovoril čosi, ako sme mali poradu, všetky bohoslovci, všetci tak v tej aule a kopec veci také vyčítal, čo robíme, nerobíme a som si dve veci tak zapamätal. Nemáme zapínať elektrické spotrebiče, bo stará budova bola, seminár bola, ešte droty z hliníka, čo už Európska únia nedovoluje, či jak to je, musí byť z medi. A to je hliníkové ešte prepálené. A teraz, keď to zapneš, skrát horí, hovorí, nezapínajte, pekne vás prosím, nezapínajte elektrické spotrebiče, lebo to vybíja poistky, zhoríme. To prvá vec, čo som si zapamätal, bolo kopec iných. A druhá vec, sestričky sa sťažujú, že tie obliečky na periny sú strašne špinavé. Čiže utieráte dlášku s tým. Čo robíte? Bo sú strašne špinavé. To som si zapamätal, lebo to sa týkalo našej izby. Ja som prišiel na izbu, býval som s dvoma spolubratmi, dneska sú kňazi, a ten prvý prišiel a zapnul elektrický spotrebič. A ja mu hovorím, chlapče, čo robíš? No, čo robím, Joko, ty si taký citlivý. Ja? A ty si bezcitný, však ten predstavený, však to je ako... Ty si citlivý, a na seba. A však, a čo? Počkaj, však chceš byť kňaz, nie? Či nechceš byť, jak to je? Tak budeme pokryť homu, však buď chlap. Postav sa pred predstavenou, povedz, je mi zima, chcem si zapnúť, alebo ma dáte do druhej izby, alebo to vyriešte. Tak buď chlap. A nie tak, že ty zapneš tajne, jak malé decko. Taký si, jak malé decko, taký. Ja sa s tým naťahujem a medzi tým ten druhý zobral obliečku, zobral viacej oblieček. Ja som nevedel prečo. A on zobral pri výmene pradla viac oblieček. Sme boli traja na izbe, zobral 4, pre 4 a ty si obliečky tak nakrútil a pod dvere. Pod dvere, na zem. A hovorím, ty čo robíš? Ty čo ty robíš? Ja kúkaj, na zem to dávaš, obliečku bielu. Bože, ak tu fúka Maroš, nevidíš, že to fúka. Druhý rozmaznanec. To keľu to jak to je? Že ja to... No to nevidíš, že fúka. Necítiš? No daj tam svoj sveter. Daj tam svoj sveter. Čo ty dávaš obliečky? Však teraz ten predstavený to hovoril. Naťahujem sa s nimi a dám 2 ku 1. No, tak išli do mňa, ja do nich. Naraz dať to zaklopil. Čo myslíte, kto vstúpil? Ja som myslel, že spadnem znovu. Ten jeden ležal, ten zavrhne do očí, robil sa, že spí. A ten druhý ukladal v skrini potrebné veci. Čo myslíte, kto to schytal? Presne tak. Podáte šport. Schytal som to ja, ale som sa ani nadýchnuť nevedel. Ten prekročil tú obliečku, kúpol na obliečku, kúpol na ohrievače, iba tak zrobil. Bum s dverami. Do dneska to nemáme vykonzultované. Ja u neho som doteraz drzý kufa. Drzý, arogantný, pyšný a ja neviem, aký ešte. Pokus som urobil, že to nejak opraví. Nedal mi šancu. Do dneska nedal mi šancu.
Čo on dneska povie o mne dobre? Nič. Nedal mi šancu, jednoducho mi nedal šancu. Nedal mi šancu. Potom ma zobral ešte, mali sme reverenda, k reverendách sme chodili stále v seminári. To bolo dobre, lebo tu sme doma nemali kto vie koľko financií, nás bolo 5 detí. Otec bol na invalidnom dôchodku, ja hovorím, mami, mne nemusíš žiadne peniaze, nepotrebujem nič. Keď som chodil na vysokú školu, tak do Nitry, tam som si zarobil, šli sme hnoj rozhadzovať, drilovať, cement vykladať. Keď sme už boli veľmi hladní, chodili sme na obed do Špinavca. To sa volalo u Špinavca. To malo dobre, no, sedelo to tak. Do Špinavca to bola taká tacňa, špinavá tacňa. Zobral si hrachovú polievku za 2 koruny a 10 halierov stál chlieb. Keď si chcel niečo masného, tak si vymuskal tú tacňu a bolo. Naozaj bolo u Špinavca. Nepýtal som nikdy peniaze z domu, nikdy. Hovorím, mami, nemusíš mi poslať, ja si vyrobím, pohode. Ale Marošku, nie, mami, pošli súrodencom, to je v poriadku. To isté v seminári, tam som nepotreboval nič, však tam nám dali zjesť, mal som oblečenie, mal som staré džínsy, ani som mame nepovedal, nikomu som nepovedal. Ja som si ich ručne zašil, lebo mi praskli tu na nohe. Už staré, také manchesterové džínsy, také jemné, modré, to som si zašil s rukou, asi myslím, čak ako od reverendu je to jedno. A keď sa už prezlečem reverendu, rýchlo prehodím šušťaky, spolužiaci nevedeli. A tak som mal staré džínsy, ktoré trčali z dola celkom dobre. A tuto boli na nohe roztrhané. A furt som tak chodil, nikto nevedel, čo mám pod reverendom. Mama mi kúpila topánky a kúpila mi topánky také krémové, alebo taký krémové, nebolo jedno ako, hlavná vec, že boli lacné, z partiovky. Hovorím, mami, dajke lacné topánky, bo som furt chodil v teniska, idem do seminára. Dobre, Maroško, dobre, ja to celkom lacné, hociaké. Také lacné topánky mi mama kúpila. No a teraz na potvoru ten predstavený povedal, Marian, poď sem. Ja som prišiel, ty musíš byť furt výnimka. Prosím. Čo to máš za topánky? Ja kúpam, ako čo topánky, jaké topánky? No topánky. Všetci majú čierne, len ty musíš mať extra. A ja kúkam na neho, slzy sa mi tlačili do očí. Chlapče, keby ty si vedel, o čo tu ide. To nie je o farbu, ale o to, že sú lacné. Ty ani paru nemáš. Ticho som bol, len som kúkal na neho. Ticho som bol. No som zapísaný, ho stále drzí kúfa. Nezrobím s tým nič. Dokedy? Dokedy Pán Boh bude chcieť. On nechce to. Ja som už sa tak snažil to dajak opraviť, ale nechce počúvať. A nespravím s tým nič. Uška pokojný. Nesrobím s tým nič. A on keď hovorí s predstavenými s ďalšími, čo dobré mne povie do dneska? No nič. Nespravím s tým nič. A modlím sa za ňo každý deň. Dlhé roky sú to. Vidíš? Čo som zrobil so starostkou? Do dneska mám vyhraté. Furt ma to ponižuje, bo furt, ako neviem to zrobiť. Tak, jak ty sa trápiš a ja. Ja sa tiež len trápim, jak i ty. Nie som o nič svetejší, jak ty. Ja sa tiež trápim, jak i ty. No ale ten pokus, to je nedôležité. Nevadí výsledok. Keby si mal výsledok, hovoríš tiché. Vidíš, jak som to s tou starostkou? Vieš, jak s tým predstavil, jak som to? Nič som to. To není vyriešené. Stal som sa kňazom. Bolo tu na takom zhromaždení, bolo veľa civilov, tak po rekolekciách. Bola veľa kňazov. Veľmi veľa kňazov. Veľa kňazov. A naraz jeden taký vstal a pred všetkými povedal: Farár Kufa za 500 korún pokrstí aj psa. Predstavte si, že tu by to takto z lasa postavil a povie pred všetkými. Tak to zrobil ten dotyčný. Ja som strpnul, všetci na mňa kúpili a on ešte raz to zopakoval. Farár Kufa za 500 korún pokrstí aj psa. Pribehol ku mne môj kaplan, hovorí, farár plakal, môj kaplan plakal. Farár, počuj si, čo na teba povedali? Počuj. Dvakrát to zopakoval. Čo si nič neurobil? Urobil som. A čo?
prosil som Ježiša, drž ma, môj Pane. Môj Pane, drž ma teraz. Ja by som mu takú, joj, môj Pane, drž ma. To by bolo 3 v 1. Pedagogicko, psychologicko, ešte aj justícia. 3 v 1 to by bolo. Keby som hovoril ako muž, 3 v 1. Bez slov, úplne vysvetlenie, ale také dokonale, on by to pochopil. Chlapče môj, ty si môj kaplan. Povedz mi, či som ja dakedy zobral vôbec za svätú omšu. Povedz mi, či som ja zobral za krst, či som ja zobral dakedy za sobáš. Aj pohreb, hoci to nie je sviatosť, svete nikdy v živote som nevzal, chlapče môj. Veď práve to, farár, veď práve to. A keď pokrstím bezdomovca, vraha, prostitútku, to nie sú psi. Tí majú velikánsku hodnotu, lebo majú nesmrteľnú dušu. To nie sú psi. Kaplan tak reval, nevedel si to dať do poriadku. Maria, no, chcem vstúpiť do toho vašeho inštitútu. Tak to som dobre kúpil. Dobre. Každé poníženie, potupenie, synu môj, dcera moja, ťa čistí. Neboj sa. To ťa čistí. A v čom? V láske. Neboj sa. To ťa čistí. To neobímeš. Kým tu nevestu nepoboskáš. Počkaj, kým sa s tým susedom nezmieríš. To, čo tu kúpiš za 1 euro, hore za 1000 nekúpiš. Vysokohorská prirážka. Radšej tu, môj Bože. Očisti ma tu. Nemusia o mne hovoriť. Neviem čo. Nahovoria všeličo. Všeličo nahovoria. Všeličo. Všetky hriechy. Všetko komplet. Od A do Z. Všetko nahovoria. Všetko. Hej. Neže, že som zabil človeka, ale farár Kufa vraždí bezdomovcov a zahrabáva ich v záhradke. Hej, ako je to nasmiech, ale keby to na vás takto povedal vrahyňa, no, ej, pánečka, vrahyňa. Keby ste, že takto naozaj vážne povie, že si takto zabil, no tam, tak hovorím, nie je to pravda, ale teraz to bude pravda, poď sa. No tak, hej, prosím, no, krivé obvinenia. Starostka predošla na súde, povie, farár Kufa vraždí. Vraždí. Nech sa páči. Nech sa páči. Druhá starostka mi to povedala, čo je teraz. Viete, čo na vás povedala? A takto na súde povedala. Hej. To som to. A dovezli mi farára z Ukrajiny. Biskup sa si povedal, Marián, príjmeš farára? Má problém s alkoholom. Pán biskup, alkohol skosí farára, murára, lekára, pekára, šoféra, tesára, všetky. Len hlupý a pyšný si myslí, že ho neskosí. Alkohol skosí každého. Keď sa potkne prostitútka, vrah, pomáhame. A keď sa potkne kňaz, nepomôžeme. Pomôžeme. Hej, ale pán biskup, jedna podmienka, jaká? Tam ste šéf vy a tu som šéf ja. Jasne, jasne, Marián, to som ja. Išiel ku mne, dovezli ho. Nervy. Poď sem. Ty si zničil život svojej manželke, grécko-katolícky pán farár. Reholníkom, biskupovi ho ničíš. A ty čo si o sebe vlastne myslíš? Nervy mal na mňa. Ale ja tu nechcem zostať, Nie? Tak chod domov. Nemám peniaze. Tak chod peši. A kde mám ísť? Ja by som ti radil prespiť tu a tam, kde ráno vyjde slnko, tam je Ukrajina. Ty ale mal nervy. Ty si naozaj taký zlý. Ty si taký naozaj, ako tebe hovoria. Aj na Ukrajine už o mne hovoria. Aj na Ukrajine. A čo hovoria? Že vyložíš chlapa, zobereš ho na koňa, vezmeš ho do lesa a tam ho zbiješ do krvi. A toto hovoria na Ukrajine. Hej! Ešte ho zahrabe v lese.
kúkal na mňa, také oči kúkal. Nežartuj so mnou, bo ešte ma aj zahrať. Kúkal tak všelijak. Po 4 dňoch hovorí, odpust Maria. Nie je to práve. Odpust. Nie, to je v poriadku. To je v poriadku, nechaj tak. Neboj, to je v poriadku. Najväčší strašiak pre neho je, pôjdeš do Žakoviec? Prosím, koľko krivých vecí, koľko všelijakých krivých a všelijaká špinavých. Predošla starostka, nech Pán ho odpustí. Taký malý list, tak ho zväčšili, takzvaný anonym, takú špinu hodili na mňa, takú špinu a vyvesili pred obecný úrad. Chlapci prišli, nerozbitné sklo, samozrejme, a chlapci hovorí, farár, vytrháme aj s tým sklom. Farár, chod na dovolenku a naspäť sa vrátiš do poslušnej dediny alebo do žiadnej dediny. Nie, chlapci, nie. Ak Pán Boh chce, aby ma ponížili, nech tak je. Nech sa stane o sveta vola. Ak bude chcieť očistiť, v pravý čas to spraví. Koľko zla, koľko špíny. Ešte jeden z tých chlapov mojich, 75 či 76 ročný, odchádzal preč. Strašne na mňa hrešil. To ste ešte nevideli. Starý chlap, 76 ročný, jak na mňa hrešil. A ty to nechcem to ani, to hrozné. Chlapi moji, to tí vrahovia, hej, ale spravodliví, hej. Biktári, jak skočili, zabijeme ho, farár, zabijeme. Vieš, čo som ja mal energie, kým som mi zadržal? Mysleli ho zabiť. Až ho kopnem, poletí jak raketa. Nie, nedovolil som nikoho. Nie, chlapci. Všetky som zadržal tých. Ty, Peter, až sa budeš vracať. Nikdy sa nevrátim, ty. A nechcem povedať, ak mi povedal. Až sa budeš vracať, vec, že ťa budem čakať. Nikdy! To nikdy bolo pár mesiacov. Vrátil sa jak troska. Tam, kde sme sa rozlúčili, tam sme sa stretli. Išiel totálne znečený. Nemohol sa mi do očí pozrieť. Pozrel a takú strežku si zrobil tak. Takú a tak, plakal. Nemohol sa mi dívať do očí. Peter. A tak kúkol a zas tak, reval, spúšťal, sople. Vítaj doma. Nahlas, reval. Vítaj doma, Peter. Koľký z nich odišli a koľký mňa pošpinili. Odišiel chlapík, zobral občianske, zobral rodné listy, na čo občianske. Na cudzí občiansky vybral práčku, televízor predal, všetko na cudzí občiansky, hej? A tam ten mal dlh. Chytili ho policajti, na mňa to zvalil. To ja som mu dal. Prišli policajti, ho doviedli a on hovorí, ukázal na mňa, to on je ten zloduch, on ma naviedol. Ja kúkam, čo? Čo? A policajti, Búh s dverami, odišli preč. Neviem, čo si mysleli. A ten mi klakol k nohám, rozplakal sa, hovorí, odpust, farár, odpust, čo som to zrobil, odpust. Ja som ho tam, boskal mi nohy, si myslím, mám špinavé boganče, aspoň vylešti. Kúkal, odpust, farár, odpust. Tvoj družko, no, nehraj ti za mnou, oni ťa už nepočujú. Vstávaj, buď chlap, priznaj vinu pred Bohom, pred mnou nemusíš. Hej, prosím. Chcem ísť do neba? To si píše, chcem. Cez ktorú bránu? Môj Bože, cez tú jedinú milosrdnú. A pri mojej blbej povahe Boh ma takto nutí byť milosrdný k tým ľuďom. A jak rád by som to ručne stručil. Jak rád by som to poviešil. Môj otec bol tvrďas. Mama bola mimoriadne jemná. Otec bol tvrdý. Tvrdý, alkoholik, agresívny alkoholik. Ja viem, čo to je celú noc nespať, preplakať celú noc na schodoch, ísť do školy hladný. 11 petek som za týždeň vyfasoval. 11. Matka bola mimoriadne jemná. Nemali sme peniaze a moja mama hovorí, Maroš, poď so mnou.
išli sme z kostola, neviem, či som to tu minule nerozprával. Majová pobožnosť, dážď so snehom, rezalo to tak hocikedy tam po Tatranu, tak reže. Oj, Maroš, no, vidíš tam tú tetu? Vidím. Čo vidíš? Má starý kabát. A ešte má také staré topánky. A ešte staré štrínfle, ponožky roztrapkané. A ešte holé nohy. Taká je to teta Maroš. Chudobná. Správne, Maroš. Tu máš 10 korún, chod a dajte tete. 10 korún? To boli 2 litre mlieka, pol chleba a koruna zostala. Ja som chodil po raňajky. Keď otec neprekul, to boli naše raňajky. Dnes sme len tak nemali. Otec vláde si dal chod. Ja som vedel, moja matka dala neznámej žene raňajky. To nebola maličkosť v tej dobe. Ale Maroš, choď a daj. Ja nejdem, mami. Bojíš sa, nebojím. Bojíš sa, nebojím. Si zbabelec, nie som mami. A jak to mám cudzej žene dávať? Maroš, zapamätaj si, najkrajšie skutky sú tie, o ktorých nikto nevie, len ty a Pán Boh. Ale tá teta ma nepozná, tým lepšie pre teba. Choď a daj. Mami, nebojím, daj. Dobehol som tetu, pochváľme Kristus, teta. Teta, tu máte. Chytila ma za ruku, aj to 10 korunáčkov, rozplakala sa, hovorí, chlapček, to si. To je jedno, teta. Vytrhol som sa s Bohom. Nechal som ju tu 10 korún. Stiahla ma za roh, vyboskala ma, Maroš. No vidíš, že si to dokázal. To je správne. Toto robí. Mami, prečo plačeš? Tomu nerozumieš. Matka nedávala z prebytku. Nevládzem, alebo mám veľa peňazí, to dám chudobnej vdove. Matka dávala z podstaty. Ako dávaš ty? A vôbec, všímaš si chudobný? Nevládzem chleba, tak tu máš bezdomovec. Mám dajaký kabát starý, už je roztrhaný, ale tu máš bezdomovec. Jak dávaš ty? Ne z prebytku, z podstaty. Z podstaty. Matka, po rokoch som pochopil, že matka vlastne poznala všetkých chudobných, brala ma po kežmarku, všetkých chudobných a dávala dačo. Nikdy som nevidel čo. Dneska viem, že to bolo peniaze. Hoci sme mali málo peniazy. Matka bola jemná, otec bol tvrďac. Vystrajal celý týždeň otec a my sme mali opakovanie z botaniky na gymnáziu. Druhák som bol, nezabudnem na to. A ja opakovanie polročné. Oj, Ježišu, to není fér. Ja sa nemôžem učiť. Jak? Ja by som sa učil, ale ja prepadnem, ja sa nemôžem učiť. Jak sa mám učiť? Jak sa mám učiť? Otec celý týždeň vystrajal a ja celý týždeň o hlade všelijak, len tak vystresovaný do školy. A ako sa mám učiť? Prišiel som do školy v piatok, myslím, že to bolo, tak sa mi zdá, že to bolo piatok. Prvá hodina bola ruština, som tak prešiel bez päťky, tak, nejako, a neviem jak. Druhá hodina bola botanika. 5 minút bola prestávka medzi ruštinou a botanikou. 5 minút. Ja som tak otvoril sošit, myslím, bože, čo to je za celý týždeň? 5 minút. Otvoril som sošit, otvoril sa mi na fotosyntéze. Fotosyntéza, tak čítal som. Zazvonilo. Zavrel som sošit, vyšla profesorka. Chlapi dokonale vedia, chlapci, čo to je za horor, keď otvoria klasifikačný. Ženy nie, to sú biflošky. Ale chlapci vedia, čo to je, keď otáča ten klasifikačný a ty ho máš prelúskaný, ten klasifikačný. Ja som v strede, Marian Kufa v ABCD, čiže na začiatku, to je dobré, to je pre mňa dobré, ale ak to ide do stredu, to srdce a už v strede prejde dozadu, vráca sa, zase. Takto 2-3 razy zrobila, zvyšila, znižila mi tlak, alebo ja neviem, čo by to zrobila. A naraz zastavila v stredu. A ja som od nich, môj Bože, Matka Božia, prosím ťa, Matka Božia, nie, prosím, môj Bože, jak, Bože, prosím.
v tabuli príde, môj Bože, Matka Božia, v tabuli príde Marián Pusa. Ja kúkam na ňu a hovorím len tak, Mária, jak to? Tak som povedal pani Márii, jak to, Mária? Prišiel som ku tabuli, pozeral som na profesorku, na pery som sa pozeral. A hovorím, fotosyntéza. Ona na mňa a na ňu tak. Fotosyntéza. Či ja si myslím, že spadnem z nohy. Si zariali, to dneska si poviem fotosyntézu. Neviem, tu je. Fotosyntéza je aj tu. Rastlinka, anorganické látky, mŕtve, za pomoci koreňového systému s vodou H2O pekne nasaje cez koreňový systém, cez tomku do listov, kde sa nachádza chlorofil, zelené, farbivo. A prosím pekne, čo urobí tá rastlinka, aký zázrak? Rastlinka spraví z mŕtvého živé za pomoci slnečného žiarenia. Keď sme mali stretnutie s školákov a povedali, Maroš, jak to, že ty si vôbec veriaci? Ja som sa usmieval, videl som tam kvety. Hovorím, jak to, že ty môžeš byť kňazom v dnešnej dobe a tak? Ukázal som na kvety, ste moji spolužiaci, ste vysokoškolského vzdelaní inžinieri. Spravte daktori z vás to, čo spraví ten kvet. A čo? Z chemie ty si mal jednotku, aj ty. Urob z mŕtvého živé. Daj do skúmavky. Uhlík, vodík, kyslík, potrepaj, smaž, miešaj, krúť a nech z toho vznikne život. Keď to spravíš, všetko farárske hodí vo zem a idem s vami. Sprav to, čo spraví tá rastlinka. Z mŕtvého živa. Ten dej sa volá fotosyntéza. Z mŕtvého žive. Chlorofil, zelené farbivo a slnečné žiarenie. Keď niečo z tých dvoch chýba, fotosyntéza nebude. Ak máš perfektnú rastlinku a dáš ju do pivnice, kde nie je slnečné žiarenie, nebude fotosyntéza. Ak máš slnečné žiarenie, ale stiahneš listy, kde nie je zelené farbivo, nebude fotosyntéza. Kedy bude fotosyntéza? Vtedy, keď tam bude slnečné žiarenie z hora a chlorofil dolu. Čo ti vznikne z toho? Jednoduchý cukor C6H12O6 plus O2 kyslík do luftu. Prehodím ti to do duchovnej oblasti. Boh zrobí z mŕtvého živé. Z tvojho vzťahu s matkou, s manželom, s manželkou. Duchovná fotosyntéza. Za pomoci čoho? Zelené farbivo, to je tvoja vôľa, tvoje fiat. Tak nech sa stane. Tú ránu máš farbivo dobre. A slnečné žiarenie, to je požehnanie Božie. A Boh spraví z mŕtvého živé. Nech sa páči, vznikne cukor z mŕtvého. Také manželstvo je cukor. A vieš, čo sa ešte uvoľní v tvojej blízkosti? Kyslík. Vieš, ak sa dobre dýchá v tvojej blízkosti? Ak sa ťa dotkol Boh, ak dačo uzdravil, tak tí ľudia okolo teba sa cítia veľmi dobre. Toto robí Boh. To som sa naučil na gymnáziu. Naučila ma to Matka Božia a Duch Svätý. Vyvolali ma preto, aby som si to navždy zapamätal. Budem si to pamätať navždy. Fotosyntéza. Išiel som na miesto, slzy mi sa mi tlačili do očí. Ježišu, aký si dobrý. Mária, ďakujem. Nikdy na to nezabudnem. No to som zvedal. Prosím. Fotosyntézu, teraz vám hovorím. Prežitú fotosyntézu. Toto zrobí Boh. Koľko je mŕtvych vzťahov, koľko máš zamotaných, keď tu kúpnem 1, 2, 3, 4, 10, jak to máš zamotané? Neviem s tým zrobiť nič. Tak vytvor podmienky pre fotosyntézu. Aké podmienky? Povedz Bohu fiat. Konaj, môj Bože. Konaj, môj Bože. Tvoja vôľa sa zjednocuje s Božou. A snaž sa,
aby si mal požehnanie Božie. Požehnanie Božie budeš mať vtedy, ak sa rozhodneš pustiť hriechu a ak sa rozhodneš zmieriť s nepriateľom. Tu ráno je slnečné žiarenie, hore. Liečivé účinky. Tu ráno. Akýkoľvek mŕtvý vzťah, Boh vie z neho vyrobiť jednoduchý cukor. A ešte aj kyslík. To urobí Boh. Môj Bože, nauč ma, aby som tú najkrajšiu Tvoju vlastnosť napodobnil. Najviac napodobňuje vtedy, keď sa bude milo správať s svojim nepriateľom. Skúsim to, môj Bože. Nedokážem urobiť dobrý skutok, na to som príliš krátky. Neviem to, môj Bože. Neviem to, čakám z tvojej slabosti. Nedokážem sa ani pekne prihovoriť, lebo toľko mi ublížil a toľko mi ublížil. Ale pokúsim sa o to, čo povedal ten farár. Celkom spodnú hranicu. Skúsi pri dnešnej svätej omši pomodliť sa za toho, kto mi ublížil. Ak toto spravíš, z tejto svätej omše odchádzaš ako víťaz. Morálne si vyhrala, ak sa teraz začneš modliť za toho, kto ti ublížil. Nech je to ktokoľvek. Koľky prišli chlapi ku mne, ale akom hroznom stave. Jožo, volá sa Jožo, viem aj, že jeho druhé meno, ale nechcem hovoriť. Mamu mal v UVK ešte a sestru mal v UVKSS, alebo naopak, už neviem, ktorú tie mal. A bol tu v Nemecku. Prišiel aj v Nemecku, tu bol a dobre si zarobil. Vieš, ak zarobil? Sedel pred záchodmi a žobral. Hovorí, farár, ty za pol roka toľko nezarobíš, ak ja som za jeden deň zarobil pred záchodmi. Mal telesný postih a preto mu ľudia dávali. A prosím pekne, dávali mu. A keď sa vrátil ku mne, ešte som nikdy nevidel také žlté oči. Normálne žltá farba, bielka, nemal biele, ale žlté oči. A tie žilky také červené, purpurové. Prišiel v hroznom stave. A hovorí mi, farár, no, môžem tu zostať? Jožo, vítaj doma. Rozplakal sa. Prišla kamera a on do kamery povedal, alebo ten farár taký sprostý, alebo tam hore musí naozaj niečo byť. Farár, chcem sa dať pokrstiť. Pokrstil som ho a zomrel. Celý život dostával góly a vyhral zápas. To je Amerika, čo? Vyhral zápas. Vidíš to? Jaký je Boh dobrý? Vidíš to? Vidíš to? Jaký je Boh dobrý? Jaký je Boh dobrý? Ten, čo ma okrádal. Posielali mi nejaké peniaze ľudia v obálke. Ja som taký ľavý do tej pošty, do tej administratívy, mobile, počítače. Hoci som mal takedy s počítačov jedničku s hviezdičkou, Fortran, Basic, vývojové diagramy, jednička s hviezdičkou. Dneska neviem zapnúť počítač. Išla meterka, stričko, však ty si nemožný. Štvrtačka, ja viem. A prečo ty s počítačmi nerobíš? Veronika. Furt chodím po polnoci spať, o 1 v noci. A keď pridám ku tomu mobile a počítače, ďalšie spektrum času, to už nepôjdem vôbec spať. Mne to netreba. No ale zakrpáčeš ešte viac, to nevadí. Ja nemusím byť moderný farár. Netreba, ja devčatám poviem, toto zrobte, tam dajte, toto zavolajte, tak dajte, tak. A fungujem bez toho. Som staromodný farár, ale fungujem bez mobila, bez počítačov. Internet neviem zapnúť, neviem vôbec. Nie, som ľavý. Nie, nepotrebujem to. A možno by som sa to za mesiac naučil, ale koľko sa mi zväčší, koľko mi to zožere času. Koľko ty presedíš pri mobile, nože mi povedz, a pri počítači? Toto keby si venoval modlitbe a dobrým skutkom, prosím. Pozri, aký to je žrač času. Ten človek dotyčný, doslal pošta, a ten mi volal, Marian, no, posielam ti 5000 korún, však každý mesiac ti posielam. Čože? No každý mesiac ti tak posielam. Aha, dobre, díky, a ja mi to posielam. No, Jožovi to dávam a on ti to dá.
Idem tam, hovorím, Jožo. A teraz si mi poslal, jasne, jak furt. Tam je to v balíku, ja tá kniha. Jožo, otvor ten balík. Otvor ten obal. Vyťahni obálku. Podajú sa. Marianovi z ústova lásko, ten na to 5000 korún. Jožo, ty si ale charakter. Povieš, pána, ja potom ticho buď. Jak dlho si ma okradal? On zhábal vždycky poštu. Po čase, po niekoľkých mesiacoch sa pýtal, mobilom napísal, Farár, môžem sa vrátiť? Ak sa vracaš ako Zachej, vítaj doma. Vrátil sa. Plakal, strašne plakal. Hovorím, Jožo, ja viem, od koľkých ľudí ty si pobral peniaze. Od chudobnej vdovy, ktorá mala na pohreb, ty si podal pre farára do Afriky. Prechlastal som to. Jožo, ja ti nepoviem, od koho si ty požičal, ale ty sa musíš tráfiť. Z matematiky stačí 2 body. 1, 2 a už viem priamku. A všetky ostatné tie tvoje požičky sa musia tam vmestiť. Ja ti nepoviem, niektoré viem, niektoré neviem. Až ty budeš vrácať, ty musíš všetky moje trafiť. A tak budem vedieť, že si sa zmenil. Žiaľ, neurobil to. Odišiel odo mňa, našli ho s polámanými rukami. Bol chlapcom takedy lamal ruky. Dobíjal. Našli ho, zažíva ho žrali červy. Nohy mal zažíva. Ja som z Medžugoria prišiel, do plaču mi bolo. Povie, Jožo zomrel. Povie, čože? Nebol schopný ho pochovávať. Zavolal druhého kňaza, poď sem. Budeme spolu a ja nebudem nič hovoriť. Slúžil som omšu, ale som prosil Ježišu, buď mi milosrdný. Ja som mu odpustil. Odpusť mu aj ty, môj Bože. Odpusť mu. Odpusť mi. Prosím ťa, môj Bože, odpusť mi. Mohol by som pokračovať do rána s tým príbehom. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary nosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvom nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a zdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac.
Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Otče
samo